Ako sa volá? Maso, medveď, alebo také sivé zviera, ktoré tak zavíja, že bou, bou. Vlk. Však vlčko zubatý. Alebo zviera, ktoré má takéto rohy, to sa volá... Srnka má malé rožky a deleň má veľké rohy. Alebo napríklad zvieratko, ktoré má na chrbátiku pichliačiky a nosí jablčka. Ječko. A ešte taký vtáčisko, ktorý má obrovské oči. Toto sa otočí a spraví Ako sa volá? Sova. No, a chodia ľudia do lesa? A čo tam robia? Čo robia? Ako krmia zvieratka? No ale potom ja nemôžem ísť do lesa, lebo táto mi povedal, nechoď tam, kam chodia ľudia.